Oproti tebe som však vo veľkej nevýhode. Naklonil sa ku mne, ako by mi išiel prezradiť tajomstvo. Nie som jeho typ. Skoro mi zabehlo. Koľko toho teplého proseka si vypil? Bratia obdarení mali vždy skvelý vkus na ženy. A ver mi, viem, o čom hovorím, lebo ja tiež. Chcelo sa mi prevrátiť očami, ale vyrušil ma jeho dokonalý chrup v úsmeve, ktorý nasledoval za jeho slovami. Musím si odskočiť. Povedala som, nesnažiať sa skryť snahu o útek pred touto konverzáciou. Budem tu čakať na tvoj návrat. S novou témou, sľubujem. Žmurkol na mňa. Po východe z toaliet ma na chodbe prekvapila tma. Po 7 sa automaticky vypýtala väčšina svetiel v budove. Toľko som zistila za svoje prvé 2 týždne, ktoré som v práci trávila dlhšie, ako by som bola ochotná priznať. Zostala som stáť, aby si moje oči trochu privykli na tmu. Vyrušili ma 2 blikajúce svetlá vo výške niečo vyše 2 metrov. Boli červené, približovali sa a sprevádzali hlboký hlas. Vidím, že si robíte nových priateľov. Blik, blik. Je to problém? Podvihla som obočie, zjavne posilnená bublinkami a vystrčila som bradu viac dopredu. Blik, blik. Nezabúdajte, že pokiaľ chcete pre mňa pracovať, musíte si udržať status slobodná. Áno, nezabudla som. Dokončila som jeho vetu netrpezlivo. Ak má byť toto nejaká neopodstatnená žiarlivostná scéna, tak čo, Adriana?